Takže ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu, ktoré bude znova inšpirované seriálom Pretty Little Liars a dnes to bude konkrétne video inšpirované líčením Spencer a začneme hnedou ceruzkou, ktorú si nanesiem pozdĺž horných hriaz a budem robiť maličký zobáčik, nemusíte sa vôbec trápiť s dokonalosťou linky, pretože budeme rozmazávať. Túto ceruzku nanesiem takisto aj do vonkajšej časti očného oblúka a takisto pod spodné myhalnice. Teraz si túto linku túto ceruzku budem rozmazávať malým ceruzkovým štecom. Tiež sa netrápim vôbec s presnosťou, pretože na to pôjde ešte ďalšia ceruzka, ktorá to bude potom stmavovať. No a vlastne všetky tieto linky si teraz tak akoby pospájam. Čiže nám vznikne taký kompaktný náčrt líčenia. Tieto linky teraz trochu uhladíme pomocou vanilkového tieňa a veľkého chlpatého štetca, ktorým vlastne tieto linky trochu zjemním a aj rozmažem, aby neboli až také ostré a nedokonalé. A rozmažem horné aj spodné viečko. Teraz prichádza na čierna ceruzka, ktorou si obtiahnem vlastne znova tú istú linku, ktorú som robila hnedou ceruzkou, ale teraz sa už budem snažiť trošku presnejšie. No a nanesiem si ju trochu aj do vonkajšej časti očnicového oblúka a na vonkajšie Včko. Ceruzku budem znova rozmazávať pomocou väčšieho ceruzkovitého štetca a budem rozmazávať smerom dovnútra oka, nie do vonku. A všetko sa budem snažiť rozmazať dôkladne až na zobáčik, ktorý sa budem snažiť nechať trochu výraznejší. Teraz si pomocou bieleho štetca pomocou chlpatého štetca nanesiem biely tieň na vnútornú stranu oka a takisto aj do vnútornej strany očnicového oblúka. A teraz prichádza na rad linka tretia a táto bude čierna a tekutá a bude tenká a presná pozdĺž horných hriaz a vykreslím si s ňou takisto aj ten zobáčik a budem obťahovať čiernu ceruzku, ktorú sme práve pred chvíľkou rozmazali zo spodu. Teraz si znova vezmem hnedú ceruzku, ktorú som používala úplne na začiatku a do vnútornej linky spodného oka si nanesiem do stredu viečka túto ceruzku, aby som oči trochu skúžila. No a oči zakončím špirálou. Na hornej myhalnici nanesiem normálne a na spodné budem sústreďovať tam, kde som naniesla tú hnedú ceruzku. No a keďže mne bolo strašne teplo a dosť som sa leskla, tak som si pleť ešte prepudrovala. Licenku budem používať túto od firmy Milani v odtieni 09 Red Vino. Licenka nám pomôže tvár trochu aj vykontúrovať. Na pery budem používať tento rúž od Maybelline v odtieni 146 Metallic Rose, ktorý má v sebe takéto jemné trblietky a tým vlastne celé líčenie zakončím. A ak sa vám video páčilo, dajte like, určite si pozrite aj ďalšie moje videá inšpirované seriálom Pretty Little Liars a užívajte si prázdniny a pekný zvyšok dňa vám prajem. Ahojte!